doprave na Slovensku krížom krážom s Jožom Rážom. Každý štvrtok na Facebooku a YouTube Ministerstva dopravy. Dnes sa budeme rozprávať o najdlhšej rýchlostnej ceste na Slovensku. Teda bude najdlhšia, keď ju dostaviame. Je to R2 a má konkrétne 338 km. Všetky informácie nám povie minister dopravy Jozef Ráš. Ahoj. Dobrý deň. Znamená to teda, že ďalšia časť relácie krížom krážom s Jožom Rážom sa môže začať. Dnes sa začína v Trenčíne, pretože ten úsek, ktorý si rozoberieme s ministrom, bude konkrétne od križovatky s D1 v Trenčíne až po Žiar nad Hronom. Čo teda o tomto úseku vieme povedať? Áno, nachádzame sa na odpočívadle Zamarovce s krásnym výhľadom na Trenčiansky hrad. Táto R2 je naozaj jedna z najdlhších plánovaných ciest v republike a pôvodne mala byť súčasťou D1, ktorá mala ísť z Prahy až po Michalovce. Táto cesta sa skladá, alebo teda jednoho dňa, keď bude dostavaná, bude zo 7 úsekov, pričom dnes máme postavený jeden, aj to bohužiaľ len v polprofile. Je to úsek Pravotice Ruskovce. Ak sa teraz dnes ideme teda baviť o úseku od Trenčína po Žiar nad Hronom, tak tento úsek má zhruba naplánovaných 105 km dohromady a 3 tunely. Áno, potvomka, prielohy, šajba a majú niečo vyše 4 km. Je nejaká šanca, že vieme, kedy sa začnú stavať, alebo celkovo, kedy tento úsek sa začne stavať? Ťažko povedať, kedy začneme s výstavbou. Tieto úseky majú rôzne štádium pripravenosti. V niektorých z nich už máme spracovanú dokumentáciu pre územné rozhodnutie. Na rôznych prebiehajú procesy EIA, vyvlastňovacie procesy a podobne. Môžem konštatovať, že sme skôr ďalej ako bližšie k začiatku výstavby, nakoľko na mnohých úsekoch bola toto prípravné procesy boli pozastavené z dôvodu nedostatku financií a nebolo teda na to určené finančné krytie. Rozbiehame sa teda na novo. Opäť poviem, že moja teória je, že nakoľko prípravné procesy stoja relatívne málo peňazí, ale trvajú neumerne dlho, tak si myslím, že tie prípravné procesy treba naozaj spracovať pre všetky úseky našich diaľnic a rýchlostných ciest súčasne. Treba do toho investovať, aby sme sa dostali jedného dňa k tomu, aby sme ich vedeli začať stavať. Poďme si rozobrať tento úsek možno z hľadiska dopravnej situácie. V minulosti tam bola spísaná petícia, myslím, že okolo Prievidze. Je tá dopravná situácia taká problémová? Čím bližšie k Trenčinu je tá situácia dopravná stále hustejšia a hustejšia. Už okolo Trenčina je to okolo 15 000 aut denne a smerom na Prievidzu je to dokonca ešte viac. Napriek tomu táto intenzita dopravy nedosahuje takú intenzitu, ako je napríklad na D3 smerom na Kysuce, ale aj pri Banovciach a okolí Novák je to stále vyše 10 000 aut denne. Rôzne úseky majú teda rôzne štádium prípravy. Kde sme najďalej? Najďalej sme v dvoch krátkych úsekoch, a síce od križovatky s D1 cez Trenčanskú Turnu po Mníchovú Lehotu. Oba tieto úseky mali vydané územné rozhodnutie, avšak je tam požiadané o zmenu územného rozhodnutia. Čaká nás tým pádom ešte dokumentácia pre stavebné povolenie, verejné obstarávanie, majetkoprávne vysporiadanie, to znamená výkup pozemkov, respektíve ich vyvlastnenie, a následne sa môžeme pustiť do stavby. Je tam samozrejme stále ešte možnosť aj použitia metódy žltého fidiku. Vtedy by sme v podstate z dokumentácie pre územné rozhodnutie už dokázali zadať priamo výstavbu na verejné obstarávanie, ale keďže nám chýba majetkoprávne vysporiadanie, tak nám to ešte chvíľku potrvá. Nebude to však dlho, je to taký horizont tak možno 2-3 rokov. Koľko to bude stáť? Môžeme sa baviť v tejto chvíli o peniazoch? V tejto chvíli je predčasné baviť sa o akýchkoľvek sumách. Boli by to veľmi, by som povedal, lacné odhady. Nakoľko nemáme správené taký stupeň projektovej dokumentácie, aby sa dala z toho vypočítať predbežná hodnota zákazky. Nebude to lacné vzhľadom na počet tunelov, vzhľadom na dĺžku tých úsekov. V každom prípade treba povedať, že tento úsek diaľnice nepatrí ani medzi tzv. TEN-T koridory, ktoré majú v rámci Európskej únie nejaké prvé miesta v prioritách. Takže bude veľmi závisieť od toho, ako sa Slovensku bude dariť, a podľa toho uvidíme možnosti štátneho rozpočtu. Dúfajme, že sa Slovensku bude dariť a budeme mať z čoho platiť infraštruktúrne projekty, ako je tento. Tiež záleží od toho, ako sa podarí nasmerovať do tohto regiónu nejaké priame zahraničné investície, ktoré by tiež mohli pomôcť. Vieme, že na vláde sa diskutuje o investíciách práve v tomto regióne, čiže držme si palce, aby to bolo čím skôr.
pravda. Držme si palce, ďakujem za dnes, šok a teším sa na budúce. Ďakujeme pekne a lúčime sa s tradičným pozdravom. Robíme to pre vás.